Aj keď má naša chata svoje čaro presne taká, aká je, rozhodli sme sa jej predsa len trochu pomôcť, podľa našich predstav a po našom. A áno, popri 4-mesačnom bábätku je to celkom kardio aj bez fitka, čo si budeme hovoriť. Keďže je chata v krásnom horskom prostredí obklopená vysokými stromami, chceli sme ju viac presvetliť. Preto sme začali tam, kde sa toho bude diať najviac, v dennej časti. Odstránili sme staré koberce, áno, našli sme aj históriu, vyhodili linoleum, vybrali noviny z dosák, týmto zdravíme rok 1998 alebo 1984, ťažko povedať, a celý deň sme presúvali nábytok z miesta na miesto, aby sme ho potom presunuli späť. Prišli majstri rozmerať okná. A my sme zistili, že keď nemáte hotovú konštrukciu, tak vlastne nemáte čo merať. Poučenie: najprv montážne otvory, potom volajte majstrov. Vypúšťanie radiátorov, pánvice v akcii. Vďaka Bohu za kuchyňu, dnes zachraňovala obývačku. Výroba konštrukcie na okná, odstránenie starej izolácie a tatranského obkladu okolo okien. A keďže podlaha bola dosť krivá, vyrovnali sme ju OSB doskami ako podklad pod plávajúcu podlahu. A ideme ďalej. Pokračovanie na budúce.